čo bojíš? Drogisto. Stredejč ako svine. Ja nechcem ísť posledný, ja natáčam. Ja vás musím aj z dola natočiť, či z hora, či do dola. Poďme sa pozrieť do tej tvojej jaskinky. No pozor. Normálne, ty si spomenul, že rukavice by trebal. Zakývaj nám pred smrťou. Mám to namierené. Na, batok potom. Op! Počkej, trochu si to skôr. Zakývaj. Mám mokré gačky. Ja som si... Idem hore. Idem hore. Ja si zapnem blikačku, dobre? Stroboskop. Toto je keho, ty kokos? Pil si? Počkaj, nám to sem. Páčovi tu nehávame. Je tu ešte voľaká čelúbka. It's time to say goodbye. Prečo, či si došla? Je tam ešte jedna. Kamari, víte, jak to spíva Motorhead? It's time to say goodbye. Bliká mi tá kamera na červeno? Áno. Zabil. Ty kokos, ale fakt to je bolo ako chladno. Jaskynu. Ja za to, čo som išiel do jaskyn, boli teple. Každá jedna štrbinka bola teplá. Ja sa bojím, že zadku nevolajú. No pekne. Keď sa dosereš, tak si to pereš. Ste si istí, že som toľko schudol? Ešte to je tabulka, pozor, schody. Ideme. Aby mi tam tá príľba prešla. Lebo hlava prejde. Čo ti hrabe, jaká štrbinka. Chlapci, a na spadky sa dostaneme? Áno. Vždycky sú dva východy. Jeden zatarasený a jeden... Podľa toho ešte kto to zatara. Čo je? Čo je? Do tej dzúry už? Dobre. Počkaj, tak to pôjde na oné, opačné, ne? Áno. Ne, nepôjde. Ťažko sa tam otáča? A nasrad. Ešte aj deku tu mám. Čo si ja?
Netrnem si, neboj sa. Už keď tak sa dostanem. Dobrá rada na zlato, ešte že som išiel zase hore hubu. Si trošku zamazaný. Zakývajte mamičke. Počkaj. Počinka sa tu pošlo. Lepšie jak driny. No, čo som došiel, lebo som si brdol ja. Hore je vzduch zamorený, nevracajte sa. Čo máme, jaskynnú vodu? Fajné. Čo tam čepujú, teplý čaj? Kafičko. To som si mohol zebrať a vylať tú budišku a napustiť tejto vody. Také cykle! Dobre, chlapi. Všetci? Tá zabáva graduje. Daj ulej. Ulej. Ulej za deco. No jasne. To je dvojdecák? Život je krátky, aby si 2 deci pil na 3 razy. Na zdravie. Čo ti robia dobre studená? Takúto by nám mohli púšťať stočky. Že takú dočkaj však, čo si jak? Však ja som už druhý raz spocený. Prepocené tričko mám. Čo ti rabe? Chutí hezky, ty kokos. Ne, dobrá je, fakt, brutálna je voda. Taká keby teče stočky, tak dovidenia. Toto čo je, lavička na bench? Počkaj. Hačová jaskyňa. Ideme čítať. Plavecký krás, masív Čelo, Malé Karpaty, Pôdorys. Zrátaj, koľko to je metrov. To je Peťová slepá cesta, tam sme tuším neišli. Fot. Nebo alebo peklo, cesta do pekla, ženský sen. Že tuto v Minži. Nebo alebo peklo. Určite, dočkaj, čo je toto? Kde to má napísané, čo to je? Vidíš, tu máš čísla. Toto je číslo kedy? Daj mi to číslo na to. Tam sa hoduje. Jaké je toto číslo? Nebolo napísané, no nevadí. Táto hačová galéria, že je veľmi pekná, ale že tam už je ten že to klesáš dole, vieš, že tam to je strašne ostré, tak neviem. Takže v prvom rade sa strany vyzrťa to von a to je až vyhora, ne? Keby niečo, tak vidíte, voda zavolať záchranu. A čo, do jaskyne prilet si vrtulník? Mohol by ja som voľne rokyťác. Tuto je čo? To je budka, tu sa kaká. Nekaká sa to? Kto to tam hrabal? Čo si myslíš? Však keď to vyhrabovali, to jasne, on tu bol bordel, vieš, museli nosiť. Dobre, poďme ďalej. Tam máš kladivko.
To keď neprežiješ, tak si dáme po hlave. Zasekneme sa dať... Niekto sa víta po večeru, ide to tak. Dobre. Ja si dám na bench. Naložíš tam 60. No, rozbiť to tu ti kokos. Tu Trnaváci došli, one že Zavarčané tu došli rozbíjať jaskyne. Lepšie jak vtedy. To je to jak nová knihou, ale... Čo si čakal? Jaké nákladné. Čo je tam, rebrík alebo čo je? No jak sa v takejto teplote rýchlo mína baterka na GoPročku. Keď by niečo pôjde na hore. Ukáž? Čo je? Cibula navádzame, jak ďaleko mám. Že jak ďaleko mám, dobre. Tu je ten ženský senzor, ti dá chvíľu. Áno? Halán je bacha na prdele. Počkaj, stoj Michal, ja to tu... Ja. A ešte sa nenazmíral, lebo... Dobre. Daj trochu na skús, lebo keď sa tu zrýpeš, tak... Čo? Nebudeš tam Naštívať si to. rád. Nechceš padnúť? Análny kolík. Prečo myslíš, že to je ženský senzor? Že nechcem padnúť. Prečo? Tu je análny kolík. Kuko, v pohode, Kuko. Užij si to. Máš to rád za čas. Ja mám ísť posledný, ve filmu to vždycky dostanete posledný. Posledných žerú vlci. Keď sa robíš prajce, tak nemusím padnúť. Čo ti rabe? Tuto mi príľba neprejde, chlapci. Tam si budú tu, aby som kolíky moc nešiel, lebo... Áno. Tu viete, čo? Javi, jak idete, hej tak? Ja idem za mnou, lebo príľba mi tam neprejde. Milo potom tuto, jak som ja, tak vedľa mňa je rovno taký 400 centimetrový pénis, takže... 45. Takže keď ho nechceš mať vyšší, tak sa musí tomu otočiť. Klacek, hej? Hovorí, že... Dobrý klacek. Tu sa otočím, len teraz som sa nebol kvôli... Normálne som si kúkal dokumentáciu. Oh shit! Som si kúkal dokumentáciu v tej jaskyne. Normálne, tak papel má názov ženský sen. Normálne, že proste medzi jaskyňami, že ženský sen sa to volá. Tak potom, keď frajerke nebude stačiť, mi kam mám poslať. Ja. Hej. Ale Miro, ty ešte to je za mnou. Takže ženský sen, takto, hej, takto. Takto. S dvomi rukami. Ja, toto sa asi otočiť. Ďalší rebrík. Hej. Počúvaj, Cibula, naviguj ma, že jak to tam mám vzadu, vieš. Počkaj, som na rebríku? No. Nie, čo si myslíš, že tam je druhý penis? Počkaj, Cibula, daj ten rebrík, ako to ide. Ten rebrík, kde je? Dobre som? Počkaj, tu je jahodka. Chlapci moje. Ale dobre sa ono chytá, ešte nikdy som sa nechytal za penis. Takým štýlom, že som sa pridržal. Chlapci, hej tam akože... Dubák, potom mi povedz. Ešte kúsok, máš to naľavo trochu. Naľavo, tak. Máme zedník. Čo ti naletuje to do zústky? Chlapci, ste si úplne istí? Are you sure? Keď sa niekto na to necítite, tak radšej to skončíte tuto, keď sa bola na nich. Počkaj, naviguj ma teda. Ja ti budem hovoriť, dočkaj.
čo len sredne na ten vieš. Ale to sa prepcháš. Keď nie, doneseme zbíjačku. Ešte kúsok, no. Ešte... O, už si na no. Hej. No počkej. Tu si dávaj pozor dole potom. Počkaj, musím ešte jedno na výbor. Vod ešte dole. No tak, počkaj, ne, hore, vyššie. Tu sú tie lana. Len čakajte nás, chalani. Počkaj. Tak viacero ľudí potom na ne aj tak nemôže, vieš. Jasné, jasné. Teraz jak? No dávaj dole, normálne to sa šmykne na takú rovinku. A vyššie. Ešte meter, určite ešte meter. Jak to vyzerá tu? Hej, sa to nic uchytí. Čo chce, hej? Nico? No dávaj stricu po dole. Ešte, neboj sa, ešte kus. A tam je normálne rovinka. Dobre. Si.